fotografii som sa dostal, keď som mal asi 14 rokov. Otec robí taký projekt Interview s fotografiou. Vlastne je to knižný projekt, kde sa stretáva so svetoznámymi fotografmi a robí s nimi rozhovory. No a vlastne začal domov ku nám nosiť knižky z Paríža, z New Yorku, také veľké fotografické knihy. A keď som si ich otvoril, tak som si uvedomil, že wow, že môžeš cestovať po svete a byť svedkom rôznych udalostí a všetko to zväčšňovať tými fotografiami. A tak som sa v tom nejak tak začal cítiť. Môj otec je novinár, aj moja mama, ja som vyrastol v takom žurnalistickom prostredí. Tak som vždy inklinoval k tomu, aj k takej tej novinárčine, že vycestovať niekde, spraviť reportáž, byť v kontakte s ľuďmi, najradšej fotím ľudí. No a skúmam vlastne fotografiou ľudí, akí sú. Potom vlastne vypukol Euromajdan v Kieve. Predtým som takú skúsenosť nemal a pocítil som silnú túžbu, že tam musím ísť, že to je veľmi blízko, že ten Kiev, dá sa tam dostať, není to nič nemožné. A bola to veľmi dôležitá situácia, vlastne sa celá krajina menila. No tak som sa v januári rozhodol, že jednoznačne musím ísť do Kieva. Takže tam som sa prvý raz stretol, že som fotografoval nejaký konflikt, nejakú udalosť, kde hrozilo nebezpečenstvo. No a potom vlastne vypukla tá vojna na východnej Ukrajine a celý čas vlastne od Majdanu som sledoval ten vývoj na Ukrajine a veľmi som tam túžil ísť. Tak som vlastne... Ja som si zobral v banke úver, aby som na to mal. A vlastne sme sa vybrali na takú dvojtýždňovú cestu do vojnovej zóny na východnej Ukrajine. No a vlastne potom sa to začalo už. To keď začnete raz robiť a cítite, zažijete tú atmosféru a tú situáciu a vidíte tie veci, ktoré sa tam dejú, tak potom už budete túžiť robiť iba to. Pravda, že sa nás konflikty vo svete netýkajú. Týkajú sa, lebo každý konflikt má nejaké následky a jedným z nich bola utečenecká kríza, ktorú sme na Slovensku vôbec nejako nepochopili. Preto som potreboval, vlastne mám tú potrebu ukázať ľuďom, že z akého pekla vlastne tí ľudia utekajú. A tak som začal vlastne cestovať do Iraku. Momentálne sa nachádzam na prednej línii s federálnou políciou a Daesh je len cez ulicu od nás. Toto, čo vidíte za mnou, vlastne strieľa na niekoho. Toto je môj kamarát Mašt. Bez neho by som tu nebol. Máme sa radi. No a takto si to užívame. Hente novinár, čo vidíte za mnou s tou kamerou, tak ten už nenosí ani armor, načo. A tak ja som ešte zatiaľ aspoň trochu príčetný. A ten svet je iný, no. Tie svety sa nedajú spojiť nejako, ten, čo je tu a ten, čo je tam. A tam sa diali, počas vojny sa dejú strašné veci. Keď sa rúbe les, tak lietajú triesky. Videl som tam strašné veci, no. Pred chvíľou sa tu začalo aktívne bojovať. Máme podozrenie, že hore za týmto kopcom je samovražedný atentátnik. Strelba sa ozýva zo všadiaľ.
Ja mám taký názor, že vždy treba byť v prvom rade človek, až potom čokoľvek iné, či dokumentarista, alebo to je jedno. Čiže vždy sa človek rozhoduje na základe svojho vlastného uváženia, že či je vhodné, aby tú situáciu fotil. Druhá vec je zase taká, že keď som tam a musím do seba absorbovať všetko to utrpenie, tak by to malo mať nejaký zmysel. A bez fotoaparátu a bez kamery ja tam nemám žiadny zmysel. Čiže ono to je aj o tom, že si na to musíš zvyknúť. Keď prvýkrát vidíš matku, ktorá si príde pre mŕtve dieťa, ktoré ešte pred pol hodinou vonku sa hralo futbal, tak cítiš, že to nemáš fotiť. Ale keď to vidíš už 50. krát, tak to pre teba odrazu prestane byť niečo také zarážajúce. A samozrejme, že to musíš fotiť, lebo tie fotky sú dôležité, aby ľudia videli, ako vyzerá matka, ktorá si príde pre mŕtve dieťa, keby niekedy do budúcna snažili sa zľahčovať následky vojny alebo podobné veci. Čiže je to asi o tom zvyku, ale keď vyslovene ľudia mi dajú najavo, že nechcú byť snímaní, tak vtedy ich nikdy nesnímam. Ale veľakrát tí ľudia ako keby sa aj potrebovali niekomu zdôveriť a ukázať to svoje utrpenie. A možno preto, aby sa to už nestalo v budúcnosti, čo je zase také naivná predstava. Vojna nie je absurdná. Aj kedysi, keď predtým, než som začal robiť v týchto vojnových zónach, tak som mal také silne pacifistické myšlienky. Dneska si myslím, že pacifizmus je alibizmus. Samozrejme, že tá najdôležitejšia otázka je hľadať príčinu, prečo sa tá vojna stala a snažiť sa zamedziť tomu, aby vlastne k tomu vojnovému konfliktu prišlo. Tento Irak bol naozaj ostrý hneď od začiatku, lebo začínali sme v októbri, keď sa odkryl vlastne taký val pri takom moste a za tým mostom bolo už územie ovládané Islamským štátom. Bola tam otvorená púšť, je to pri pohorí Zardak v severnom Iraku. A vlastne sme tam išli s takými kurdskými jednotkami, ktoré sa nazývajú Pešmerga, čo není regulérna profesionálna armáda, ale sú to viac menej ozbrojené také ako keby gerilové jednotky. Dneska to už je ako oficiálna armáda Kurdistánu, ale a vlastne s týmito ľuďmi sme sa vrútili do stredu púšte, všade okolo boli dediny ovládané Islamským štátom a vlastne v tej púšti sme sa začali nejako zabývavať, začali sme sa tam zakopávať a tam sme boli celý čas a počas toho vlastne ten Islamský štát ponastrieľal všetkým možným zo všetkých strán. Čiže tam som cítil strašný strach. A to nebudem klamať, nikdy som nič také nezažil, že sa mi spotili ruky studeným potom a my sme tam s nimi jedli, spali, proste sme tam s nimi boli veľa dní. A na to si všetko človek tak postupne zvykne. Nie, tá fotografia ako keby zmrazený čas, čo v tom filme funguje dobre, že veľakrát vo vojne zažijete také situácie, keď ten čas ako keby zastaví a tam sa dá dobre využívať tá fotografia. Ja som sa najprv zaoberal čisto iba fotografiou, ale potom som zistil, že film tiež je pre mňa veľmi fascinujúci, rozpráva ten príbeh v podobe filmu. Je dosť ťažké sa zladiť, že aj fotíte, aj točíte, ale keď ste niekde veľmi dlho a už poznáte prostredie, tak sa to dá. Ale priznám sa, že v Iraku som hlavne uprednostňoval kameru pred fotografiou, že keď boli nejaké tie najsilnejšie momenty, tak som to točil, lebo to chcem mať vo filme. Ja si myslím, že všetky tie veci sa mi stali preto, aby som sa mohol stať lepším človekom, aby som prišiel k nejakému lepšiemu poznaniu a k nejakému takému vnútornému pokoju. A jedine v tom vidím zmysel, aby som bol dobrý človek.